Tri občianske združenia v Seredi sa dali dokopy, aby spoločnými silami vybudovali komunitné centrum pre mladých. Neatraktívnu miestnosť v budove obchodného centra premenili na priestor, kde sa budú organizovať rôzne stretnutia, workshopy, semináre a diskusné debaty. Mladá Sereď, Združenie Storm a Zelená hliadka mali od začiatku spolupráce jasnú víziu, ako by malo komunitné centrum vyzerať. Cesta k cieľu bola dlhá a náročná, ale nakoniec sa im podarilo sen premeniť na skutočnosť. Sú to skoro takmer 2 roky, odkedy začala vznikať nejaká myšlienka, že niečo také tu potrebujeme, lebo mladí naozaj v Seredi nemali nejaký ten priestor, kde by sa mohli stretávať, kde by mohli kreovať, tvoriť. Takou našou víziou je, aby ľudia tu trávili svoj voľný čas zmysluplne, aby sa tu mohli slobodne rozvíjať, tvoriť, prichádzať možno aj sami s nejakými novými myšlienkami, nápadmi. Vybudovať takéto centrum nebolo pre partiu mladých ľudí vôbec jednoduché. Financie museli zháňať na rôznych miestach, no mnohé si urobili vlastnými rukami. V priestore vyniká nápaditosť a poriadna dávka kreativity. Nechceli sme to robiť provizorne. Povedali sme si, že teraz si vyhradíme možno pár mesiacov, budeme naháňať granty, budeme naháňať sponzorov, partnerov a skúsili sme osloviť tie firmy, aj rôznych ľudí, aj kamošov sme presvedčili o tom, že poďme tu spolu urobiť niečo zaujímavé pre Sereď. Je to neuveriteľné, že čo tu vôbec Seredi vzniklo. Ja vždy, keď idem hore tými schodmi, tak si hovorím, Ježiš Mária, toto tu máme. V tomto priestore sa mladí ľudia určite nebudú nudiť, práve naopak, pripravená je pre nich bohatá ponuka a prispieť môžu aj vlastnými nápadmi a myšlienkami. Aby každý človek, ktorý sem príde, si našiel to svoje cez rôzne workshopy, ktoré plánujeme, diskusie, kultúrne večery, poradenstvo napríklad, tak naozaj chceme pripraviť aktivity, ktoré oslovia čo najširšiu cieľovú skupinu ľudí. Ak chcete byť aj vy súčasťou komunitného centra, stačí len sledovať kalendár aktivít, ktorý bude pravidelne zverejňovaný na ich webovej a facebookovej stránke. Priestor je o ľuďoch a je pre ľudí, a tak sa tešíme vlastne na všetkých, ktorí sa stanú postupne súčasťou priestoru a budú s nami rozvíjať komunitný život v Seredi. Úžasný pocit to je naozaj a teším sa na to, čo príde ďalej. Tí mladí ľudia odviedli kus krásnej práce. Obdivujem ich schopnosti, že našli sponzorov, že našli ľudí, ktorí im vedeli pomôcť. Som jednoducho nadšený. Za prínos v oblasti komunitného rozvoja a v kategórii sociálna inklúzia boli mladí nadšenci ocenení aj nadáciou Orange. V oboch prípadoch skončili na 3. mieste a spoločne získali finančnú podporu vo výške 6 000 eur. Zo Serede pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.